Slovenská opozícia dokáže každým jedným svojim vystúpením preraziť vlastné dno. A je jedno, kto z jej predstaviteľov predstúpi pred médiá alebo urobí verejné vyhlásenie. Ich politická činnosť by sa dala do jednej vety zhrnúť ako kopa záškodníctva, šírenia neznášanlivosti, prezentovania antislovenských postojov a najnovšie aj nekonečný hon na premiéra Fica. Ako by samotný atentát na premiéra nebol mementom, tak mimoparlamentný tribún Šeliga mu na tlačovke poprial, aby sa mu stalo niečo zlé. Dávajú tam na Fica pozor? Nikto z nás nechce, aby sa mu samozrejme nič zlé nestalo. A dokonca dnes na tlačovke Ali Paša Naď odkázal premiérovi, aby sa zaradil, inak ho zaradia ľudia. Vy nie ste Ali Paša, vám to opakujem. Sa zaraďte. Lebo keď sa nezaradíte vy, tak vás zaradia ľudia. A veľmi rýchlo. Wow, aké všemohúce. Nie je to však naša slovenská špecialita. Tento štýl politiky neznášanlivosti je badateľný aj naprieč inými krajinami. A viete prečo to tak je? Lebo cítia, že progresivizmus začína upadať a tak kopú, čo im sily stačia. A naša opozícia si ide naďalej na svojej protinárodnej vlne. Premiéra Fica obviňujú, že zradil ich záujmy. Dobre počujete, ich, nie slovenské. Šimečka starší nazval voličov Smeru svine. Je to neustále líškanie sa svini vnútri ľudských bytostí. To je to, čo robí Smer. Líška sa sviniam vnútri ľudských bytostí a tie odpovedajú tým, že ich volia. Angažované médiá študujú záves z premiérovho videa. Zneužijú manželky obvinených na zverejnenie nelegálne nahratého videa z polovníckej chaty. A neúspešný Korčok lamentuje nad zahranično-politickou orientáciou. A keď už nemajú tému, tak nezmyselne porovnávajú počet lajkov premiéra so speváčkou Beyoncé. A záhadne, ale pritom zabudli, ako si svojho času Naď neférovo zabezpečoval hlasy až z Indie v relácii na Markíze. A do tohto koktejlu pridávajú svoje aj angažované médiá. Dezinformácie na dennom poriadku, vládu robia zodpovednú aj za zlé počasie, ale svoje opozičné prešľapy nevidia. Presnejšie nechcú vidieť. Do spoločnosti vnášajú škodlivú ilúziu drahoty, ktoré dávajú privlastok Ficova. Ale nenapíšu, že je to konsolidačná daň za šafárenie Matoviča, Hegera a Ódora s požehnaním Čaputovej. Ale o plynovej kríze spôsobenej rozhodnutím Zelenského mlčia. Chaos je kamarát našej opozície. Ten vedia vytvárať, v ňom sa cítia ako ryba vo vode. Denne to dokazovali, keď boli vo vláde. Človeku sa až nechce veriť, kto sú a čoho sú schopní spoločne s médiami. Až sa zamýšľam, či oni nemajú vlastne nejaké spoločné tajné miesto, kde sa stretávajú a verbálne sa podporujú, ba priam až hecujú v tom, kto viac uškodí Slovensku, vláde alebo premiérovi Ficovi.